Vítajte v tomto videu, zdraví vás Klaudy Včelka a tu vás zdraví môj špeciálny host, moja bestie, takže buďte na ňu pekní a slušní, bo vám tu odrezem všetci hlavy. Čaute, ja som Sara. No, takže toto je Sara, ja som Klaudia a dneska budeme hrať Kittyland, ako ste mohli vidieť aj podľa môjho fitu nového. Stále som Včelka, mám tu ušacie uši, chvosty dva, ona má bohužiaľ iba jeden. I don't have Robux. Ona mi nechce gifnúť, chápete to? Ja jej gifnem, ale tak, no, čakajte. No a tak. Takže ideme hrať Kittyland, ideme to na very easy, keďže ešte nevieme moc to hrať, ja aspoň nie. Ale keď mám hoci 14 minút. Ty práve, že to vieš hrať a ja... Daj very easy, nie easy. Bro. Let's go! Woohoo! Dobre, už sme tu ľudia. Áno, tu je Sarka. Sarka Parka. Počkaj, mne sa to seká, musí sa mi môj mobil... Dobre, už dobre. Sarka Parka. Čau. Povedz čau. Čau. Dobre, ideme. Už vieš, čo robiť, hej? Hello, Kitty. Hello, Kitty. Ale ideme. Pozeraj, to som... Ideme na to. Ideme po žádlu, dobre? A počkaj, ja idem prvá, že by som Ja si počkaj, sa napijem. Boha. Dobre, nejdeme. Dobre. Je tu? Hej, ide sem. Ty debil! Fuj. Ja sa bojím. Sara, nerob mi to. Čakaj, Dobre, poď rýchlo do pivnice. Dobre, poď. Rýchlo do pivnice, rýchlo, čo najskôr. Behaj. Ja behám, ty behaj. Do ryti, on tu ide. Asi. Tu má... Do ryti, ja som tam pošla. Počkaj, pozerať telku. Ide sem! Hello. Ja cez toto jedlo nevidím. Druhu. No, tu. On je hore. Výskaz. Čakaj. Triem hubu. Ide som naspäť. My sa stade nedostaneme. Vypadni do ryti. Nechoď tam do toho, ja pozerám iba. Choď, rýchlo! Dobre, on je vedľa nás tu. Vidím. No, kam? Ty kde si? Ja som tu hneď pred policajného. Ja som smedná. Kam on, tak sa poser. Ja zoberiem na svet. Ide do ryti. Ja zoberiem na svet. Však dobre, no poď. Ja umieram. Poď rýchlo. Tuto to daj. Ja umieram. Ale on tam je, neumieráš. Tam to daj, do tej česky to daj, ty debil. Wow. Poď rýchlo hore, poď. Však ja ti hovorím, že ja som tiež zoberiem na svet. No, Bože, ty si taký debil. Oh my gosh. Dobrý deň, zdochy sme, takže ideme bohužiaľ ešte raz. No. Nevadí. Miau. Miau, by. Dobre, je hotovo. Hello Kitty. Dobre, takže
Hello Kitty! 3, 2, 1, idem. Chod sa napiť, ale tak sa nalogaj, že počúvaj ma, že ma jej budeš šťať počas cesty. Ide sa ma. Dobre. Ty si môj debil. Ja som debil. On kde už chodí? On chodí tam, kde sa my skrývame, keď dáme jedlo. Ja musíme ísť rýchlo požrádlo, ale jak keď ten debil tam ide tu teraz? On je v pivnici, nie? Taký debil. Dobre, ty zostaň dajak tam. On ide asi hore zase, ne? Nie, ide tam robiť flašky zasrané. Alkoholik. Poď sem, poď, ku mne. Kámo, my zdochneme teraz náhľad, ja staním. A proč on tam bude stať? Hej, on nepôjde tam do ryti stavať, on tam bude stať! Ide hore? Nie, nejde. Daj, poď. Nie, nechoď. On je pri telke, poď! Poď rýchlo sem! Tu behaj. Rýchlo, ideme do pivnice. Rýchlo, ber všetky jedla, čo uvidíš, hneď teraz. A to môžeme viac, či iba jedno? Iba jedno. No tak povedz. Idem hore, keď vieš, hore som išla. Kde mám ísť? Hore, však tam do tej čestky to dať. No rýchlo. Ja sa bojím. No tak už nechoď. Už ide. Už ide. My zdochneme, ja ti hovorím. My Ja zase to Dobre. Ona si ide z hora. Hej, ide hore. Choď hore. Nie, on ide tam ku našim čestkám. Tam, kde dávame jedlo. On tam ide. Dobre, išiel hore. Poď, rýchlo. Kamo, my zdochneme zase. Poď. Poď sem, rýchlo. Ja som smedná. Ja tiež. Poď. Rýchlo. Hore poď, rýchlo sa napiť. Dobre, ja žijem. Poďme sa nažrať, rýchlo. Čakaj. Poď, kým robí toto flaštiska jeho. Kde si? Dole pri jedle, nažer sa. A nezožer mi všetko, iba raz. Tam máš. Dobre. Poď sa napiť, bo ja som zase smedný. Hej. A ideme spinkať, okej? Okej. On nám vypojil elektriku, nehovor vážne. Dobre, poď. On nám vypojil elektriku. Chod spať. Ide tu? Nie, ide pri telefón do kuchyne. Okej. Dobre, on tu ide hore. Ahoj. Vypadni! Choď
2%, 37%. Poď, na pizza. On nám vypol elektriku. To je jaký špinavec. Asi. Ja neviem, že ešte nám vypol. Poď sa nažrať. Kde si? Tu. Poď, žer. Jedno mi nechaj. No máš tam. Ide hore? Ide hore, choď hore. Čo? Choď hore! Nejde mi behať. Tak choď. Ide tu hore ku nám. Skryj sa! Dobre, napí sa a ideme spať. No poď. Aha. Dobre, poď. Ej. Koľko máme percent? 47. To je On nám vypol. No. Dobre, ja pôjdem zapojiť poistky, dobre? Ok, ja čo mám robiť? Nič. Ide asi hore. Nie, ide. Ja nič nevidím, ja vidím iba jeho ksich a vôbec neviem, kde som. Kde je? Tak je dole. Čo mám robiť? Nič. Ja ležím v posteli. Tak sa nehni, lebo asi poje skontrolovať nám. Hej, Ale ide. ide, Nejde. Ide. je pri mne, je oproti mne. Ten debilný ksich si prosím nechaj a vypáť Treba ti piť? lebo ja zomriem na smet. Teraz poď ku mne. Ty kde? Ide, Jasne, ku mne ide, ty debil! počkej, ja zomrem na smet. Dobre, čo? To dáš, ja ti verím. Nezomieráš? Nie. Dobre, počkaj. Dobre, poď. Poď. Čakaj. Pohode, už tu nie. Čakaj, sa neviem trafiť do dverí. Ja zomriem. Nezomrieš. Poď, ideme sa nájsť. Čakaj. Počkaj, bo ja nemôžem behať. Ok. Dobre, žer. Iba jednu? Hej. Rýchlo, žer. Môžeš. Choď hore. No, poď. Počkaj. Poď sa napiť a ideme spať. Napí sa. A poď, ideme spať. Ide tu. Dobre, tak nejde. 87. Ja sa musím napiť. Okej. OK. Kam 74%. Kam ja nevidím. Koľko? 74. Poď sa napiť. Idem. Poď sa nažrať.
Nie, rýchlo, poď sem! Skryť sa, rýchlo sem! Keď zdochnem, to som ťa mala rada. Čom? Dobre, nezdochnem, ide ku tebe. Ja som úplne... Bro, nevedám ja. Však hej, viem, vidím. Chodě, ty špinavec. Špinavec. Ide dole. Asi ide ku mne. Dobre, nejde ku mne. Chodoríti. Idem k tebe. Nie, nechoď. Pozradovku. Ide ku tebe. Dobre, nejde. Dobre, je pri mne. Ok. Dobre, poď rýchlo dole, poď sa nažrať. Čakaj. Choď. Žer. Už. Poď, hore. Hore. Napísa. Ideme spať, poď. Ja nemôžem si kričať, že tu a ja som aj pošla hore. Máš to zaposlať. 80. Okay. 94%, to môžem ísť rovno teraz ľahať. Ľahaj. OK. Vyhrali sme! Yes! Konečne! Kamo. Nice skip. Vidíš, to je pokračovanie. Taká depresívna hudba ide. A čo máme robiť teraz? Uvidíš. Beam like a brr, yeah, brr, yeah. Yes, I'm cut. Ja som Mačka. Ja som Mačka. Ejha! Deti! Nie, ja sa bojím, ja tam nejdem. Čo mi to zrobí? Ja neviem. Ok. Trošku mi poskočilo srdce. A mne. Aha, to asi nie. Kedy si tam išla? To čo je za Mačka? To je taká normálna. No, bez. A čo mám teraz robiť? Bro, dostal jumpscare. Otvor mi to, ty debil. Ja hovorím, otvor mi to. Just chill.
Čekaj, ja som ani do polovičky nedošla, ty už si na konci. Kittyland. No takže toto bolo všetko z Kittylandu 1, bude určite part 2, áno, a to už budeme na easy a určite sa tešte, dajte like, odber a čo? A dajte krásny komentár a napíšte máš po svojom obľúbené. Toto svoje, vlastne, že ja... U mňa to je Sara, ale u vás je to kto? Takže majte pekný deň a pozdravujem vás včelka Maja, čiže včelka Baldy. A tuto tu mačacinca moja krásna Zuzu. Takže vidíme sa na budúce. Čaute! Čau!